najmalebnejších vlastne takých slovenských lokalít. Cez leto poskytuje turistom priestor, v zime lyžiarom, takže je to tu celoročne využité. Celoročne je to využívané, v každom ročnom období je tu ozaj. No, keď sa dobudujú tie ostatné potrebné zariadenia, ktoré dnešný turistický režim žiada, tak tu tá návštevnosť bude stúpať. Samozrejme je tu aj hluché obdobie, kedy je tu málo návštevníkov, ale tí, ktorí v tejto oblasti robia, podnikajú, hľadajú riešenia, učia sa zo zahraničia, kde je to rozvinuté, no a vidieť, že ako ide to dopredu, ide to pomaly, no ale ide to. Tierchová je jednou z takých vlajkových lodí na Slovensku. No darí sa to tu, ako pravdepodobne aj vedenie obce vie ako na to, tí ľudia zrejme komunikujú, spolupracujú, že pravdepodobne sú tu také slušné alebo normálne vzťahy, no tak na základe toho potom aj tí výsledky možno sú tej oblasti turizmu v porovnaní s inými oblastiami také dobré.